Zase všade čítaš titulky, že úroky pôjdu hore a blíži sa ďalšia katastrofa? Kľud. Poďme si to dať do faktov a nie do emócií. Európska centrálna banka na poslednom zasadnutí úroky nezvýšila a to, či príde v apríli zvýšenie, je zatiaľ stále otvorené. Takže dnes ešte vôbec nie sme v bode, že by bolo rozhodnuté a že automaticky ideme do nejakej veľkej úrokovej krízy. Na Slovensku boli nové hypotéky s fixáciou od 1 do 5 rokov v januári na priemernej úrovni okolo 3,38%. Čiže keby sa aj úroky posunuli o 4% vyššie, stále sa bavíme o náraste o pár desatín a nie o žiadnej veľkej katastrofe. Pri hypotéke vo výške 150 000 eur na 30 rokov je rozdiel medzi 3,5% a 3,75% o 21 eur mesačne vyšší. Nie je to síce príjemné, ale taktiež to nie je dôvod na paniku, ako to častokrát vyzerá v titulkoch. A ešte jedna dôležitá vec. To, že Európska centrálna banka zmení sadzbu, tak neznamená hneď to, že každému človeku sa automaticky zvýši mesačná splátka. Preto namiesto paniky sleduj čísla, porovnaj si banky a nerob rozhodnutia na základe strašidelných článkov.